zaberaj na tých rovinkách. Juniorov a junioriek. No a dostatujem sa 51. Aj na prvovaný Kristianom Zimánim. 51. to nám dnes jazdíkuje to Pavol, vedúci predekan slovenského pohára s tým Vestrstor a Cíla Svojotov Pobrezová. Za ním išiel Kristian Zimán, potom raz zelá tým predekom Žia Anhonov, startové číslo 52. 50. Nepúšťaj to! Poď. Za ním Štefan Gajdovčík, dostatok číslo 5, Milan Bárený s týmu Trekka, Srkal Slany, štartor číslo 2, Martin Harín, na mieste štartor, štartor číslo 1, Lukáš Bátora, 5, dostatok číslo 7, zastávame sa tu ďalšie naši prekári, na celý kolotón, ktorý je poď. Kontakt s nimi a kľud! Luchy! Musí na ňom bez chyb, a ideš! Ja,